Vítajte pri ďalšej epizóde našej videosérie Rýchla otázka, rýchla odpoveď. Dnes je mojím hosťom Zuzana Pašková, riaditeľka oddelenia klientov Organizácie zodpovednosti výrobcov Envipak. Na prelome rokov 2023-2024 sa menila evidencia. Zuzky sa teraz spýtam, prečo sa menila a ako sa zmenila? V podstate sa zmenila tak, že sa rozšírila evidencia. To znamená v praxi, že výrobcovia, ktorí nám posielali evidenciu za jednotlivé komodity, za sklo, papier, kovy, kompozit na báze lepenky, za drevo a ostatné, nám okrem týchto materiálov budú posielať ešte aj presné materiálové zloženie za jednotlivé obaly. Okrem obalov samozrejme aj za neobalové výrobky. Súvisí to s ekomoduláciou a vlastne s faktom, že výrobca je zodpovedný za svoj obal, ktorý uvádza na trh a vlastne tieto obaly by mali byť uvádzané na trh tak, aby boli recyklovateľné. Vieš nám povedať nejaký príklad? Napríklad pri skle nám pribudla položka okrem klasického skla aj kompozitné sklo. Pribudlo nám pri papieri napríklad lepenka, pri plastoch nám pribudli presné delenie na okrem PETu na LDP, HDP, PVC a ďalšie kategórie. Ďakujem pekne. Pokiaľ máte nejaké otázky v súvislosti s evidenciou, tak sa na nás obráte na našej bezplatnej poradenskej linke na e-mailovej adrese customer@envipak.sk.